Na rade sú krátke televízne správy. Vítajte pri obrazovkách. Prezident Alexander Vučić sa dnes zúčastnil na stretnutí v Novej Pazove, kde sa začalo s prácami na výstavbe fabriky nemeckej firmy MTU Maintains Srbia, ktorá sa zaoberá výrobou a opravami motorov pre lietadlá. Vučić pred týmto stretnutím absolvoval aj stretnutia a rozhovory s predstaviteľmi MTU. Ide o významný projekt, do ktorého sa investuje celkovo okolo 100 miliónov eur. V prvej fáze bude vo fabrike zamestnaných do 500 ľudí a v ďalších fázach sa ráta celkovo s 1800 až 2000 pracovnými miestami. Na dnešnom stretnutí v Novej Pazove bol prítomný aj pokrajinský premiér Igor Mirovič, ministerka hospodárstva Andjelka Atanaskovičová, veľvyslanec Nemecka v Srbsku Tomáš Šip, predstavitelia spoločnosti MTU a nechýbal ani predseda obce Stará Pazova George Radinovič. Fabrika bude postavená v novoformovanej priemyselnej zóne len 25 kilometrov od letiska Nikola Tesla. Nové kolo dialógu medzi Belehradom a Prištinou bude prebiehať v stredu v Bruseli, vyhlásil pre agentúru Tanjug hovorca Európskej únie Peter Stano. Na čele delegácie Belehradu bude riaditeľ kancelárie pre Kosovo a Metohiu Peter Petkovič, zatiaľ čo oficiálnu Prištinu bude reprezentovať tým s podpredsedom vlády Kosova Besnikom Bislimim. Hostiteľom tohto stretnutia aj tentoraz bude špeciálny predstaviteľ Európskej únie pre dialóg Miroslav Lajčák. Srbská delegácia ohlásila, že na zasadnutí nastoli otázky nezvestných osôb, energetiky a spoločenstva srbských obcí, ktoré Priština ani dodnes neschválila. Ministerka obchodu, turizmu a telekomunikácií Tatiana Matičová vyhlásila, že sa od zajtra občania môžu prihlásiť o poukazy v sume 5000 dinárov, ktoré sa vzťahujú na dovolenku v Srbsku. Pri tejto príležitosti bude udelených 30 000 poukazov a občanom je k dispozícii 2230 pohostinských objektov v Srbsku, v ktorých sa tieto poukazy môžu využiť do 20. novembra. Ministerka Matičová uzavrela, že na tento účel vláda Srbska zabezpečila 150 miliónov dinárov. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici a Indii intenzívnou operatívnou prácou identifikovali 7 osôb, ktoré sa zúčastnili pri bitke v Indii a chytili ďalej trojicu podozrivých z pokusu o vydieranie, lúpež a násilné správanie. Dvaja 20-roční zo Zemunu LN a UP a 18-roční AL zo Starej Pazovy sú podozriví, že ešte s dvoma mužmi, po ktorých sa intenzívne pátra, v Indii 3. júla v nočných hodinách do svojho osobného auta značky Alfa Romeo násilím vtiahli 18-ročného mladíka, viackrát ho udreli, vyzliekli ho a spálili mu šaty, zobrali mu peňaženku a hodinky a vyžadovali od neho, aby im vyplatil 2000 eur. Obeť bola ľahšie zranená. Podľa ďalších podozrení rovnaká petica mladíkov sa predtým v centre Indie pobila s viacerými mužmi, pričom 4 osoby utrpeli ľahšie zranenia a bola im poskytnutá lekárska pomoc. Trojica podozrivých bola zadržaná na 48 hodín a ďalej poputujú pred vyšší verejný súd v Sriemskej Mitrovici. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 7881 ľudí, z nich 110 malo pozitívne výsledky a jeden pacient s touto diagnózou zomrel. Podľa odborníkov, ak chceme vyhrať nad koronavírusom, je potrebné zdvojnásobiť počet zaočkovaných. Občania nesmú zabúdať na základné pravidlá ROR, teda rúška, odstup ruky, pretože v našej krajine sú už zaregistrované prvé prípady nakazenia delta kmeňom koronavírusu, preto je na mieste opatrnosť, obozretnosť a treba sa dať zaočkovať. Od zajtra vstupujú do platnosti pozmenené pravidlá o technickej kontrole vozidiel. Celá technická kontrola sa nahráva cez dve kamery na záznam, ktorý sa archivuje po dobu jedného roka a v prípade potreby môže byť tento záznam poskytnutý polícii na preverenie, aký je technický stav vozidla. Všetky autá, ktoré boli v Srbsku registrované do 5. júla, ešte 2 roky nebudú potrebovať kompletný výfukový systém, potom budú musieť kompletizovať výfukový systém tak, aby spĺňal určité normy. Tie autá, ktoré majú kompletný výfukový systém, prejdú testom výfukových plynov bez problémov a staré typy vozidiel, ktoré ani nemajú vbudovaný katalizátor, ani to nebude u nich potrebné. Teda zmena sa týka len tých, ktorí si auto priviezli zo zahraničia a vybrali z neho katalizátor, majú 2 roky na to, aby katalizátor do auta vrátili.
V sobotu sa v Nových Bánovciach konala turisticko-gastronomická akcia s názvom Sriem v srdci. Ide o jedno z 12 podujatí, ktoré majú mimoriadny význam pre obec Stará Pazova. Akcia sa konala po 5-krát, boli tu odprezentované sriemské obyčaje, tradície, jedlá, kroje, piesne a tance. V bohatom programe účinkovalo okolo 20 združení žien zo staropazovskej obce a aj z celého Sriemu. Ďalej mnohé kultúrno-umelecké spolky, spevácke skupiny, solisti aj orchestre. Organizátorom podujatia Sriem v srdci je občianske združenie Ekoban z Nových Bánoviec a zastrešovateľom je obec Stará Pazova a miestne spoločenstvo Nové Bánovce. Dnes sa na Slovensku oslavuje štátny sviatok svätého Cyrila a Metoda a zároveň je to pamätný deň Slovákov žijúcich v zahraničí. Pri tej príležitosti sa dnes do poludnia v Bratislave Petržalke v parku Janka Kráľa pri pamätníku slovenského vysťahovalectva konal slávnostný program v organizácii Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, v rámci ktorého sa verejnosti prihovoril predseda tohto úradu Milan Ján Pilip. Následoval kultúrny program, na ktorom sa predstavili hudobníci, speváci a folkloristi z radou krajanov. Celý tento program sa vysielal online cez internet a teraz je dostupný na stránke usz.sk. Červený kríž Stará Pazova v spolupráci s Potravinovou bankou prekvapili užívateľov národnej kuchyne a to tak, že užívateľom podelili žlté dyne. Všetci užívateľia dostali po jeden kus, čo určite radi privítali. S cieľom pomôcť riešiť problém chudoby a hladu, Potravinová banka s veľkým počtom humanitárnych organizácií cez rôzne projekty daruje potrebné potraviny, vďaka čomu občania zo sociálne slabších skupín každodenne dostávajú čerstvé potraviny. Ženská volejbalová juniorská reprezentácia Srbska si osvojila prvé miesto na balkánskych majstrovstvách, ktoré sa konali v Belehrade. Naša reprezentácia sa k zlatej medaile prebojovala cez zápasy so Severným Macedónskom, Albánskom, Čiernou horou a vo finále srbské volejbalistky zvíťazili na Tureckom 3-0. V týme juniorskej reprezentácie boli aj volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy Izidora Kockarevičová, Branka Tisa a Miňa Osmajčová, ktorá bola na majstrovstvách vyhlásená za najlepšiu strednú blokárku. Celkovo najlepšou hráčkou majstrovstiev je Vania Savičová, ktorá ešte donedávna hrala vo farbách jednoty Stará Pazova. Ženská juniorská reprezentácia cestuje 7. júla do Belgicka, kde sa zúčastnia na svetových majstrovstvách. V utorok sucho, jasno, slnečno. Z rána bez vetrie, neskôr jemný vánok z juhovýchodu a po obede bude fúkať mierny vietor zo západu. Na teplomery hodnoty od 18 do maximálnych 33 stupňov. A na záver ešte meninový kalendár. Vo Vojvodine dnes oslavujú Cyril a Metod. Pri zajtrajšom dátume je uvedený majster Ján Hus. Na dnes to bolo zo správ všetko. Dovidenia zajtra.